Do Ligy otcov som vstúpil preto, lebo som na vlastnej koži pocítil, dá sa povedať, že nespravodlivosť, ktorá vládne v našej spoločnosti a to, že deti sú automaticky prisudzované matke, jednému z rodičovi a otec je braný ako nejaká škodná a bohužiaľ matkám, ako dá sa povedať, že v tomto smere pomáhajú aj rôzne centrá, ktoré pod hlavičkou, že pomáhajú týraným ženám, vlastne pomáhajú ženám týrať jednak mužov, jednak svoje vlastné deti.